V Interlige VHL Juventa Michalovce odohrala najdôležitejší zápas sezóny. V poslednom kole v súboji so Zlínom čakal na Michalovčanky posledný krok na ceste za prvenstvom. V prvom polčase sa hrala obojstrane výborná hádzaná. Oba týmy hrali vo vysokom tempe, v útoku sa ale viac darilo Zemplínčankám. V prvej štvrťhodine si udržiavali mierny náskok. Ja si myslím, že sme dnes odohrali veľmi dobrý zápas. Úplne od začiatku, aké pokyny sme si dali v šatni od trenera, aké sme dostali, tak sme si myslím, že naplno oplnili. Domáci tým zvýšil svoje vedenie, následne však Zlín skorigoval stav. Po prvom polčase Michalovčanky vyhrávali 13-9. Na oboch stranách dobre fungovali obrany, takže strelky nemali čo robiť, aby dali góly. Moravanky sa snažili držať s Michalovcami krok. Na začiatku druhého polčasu skorigovali na trojgólový rozdiel. Kto niečo chce spraviť, musí spraviť aj chyby, čiže to bolo aj na našej strane, ale ja si myslím, že to tempo sme držali celých 60 minút, možno zo pár boli pár minútovky, kedy trošku nám došli sily, ale potom sme prestriedali a už to išlo. V ďalších minútach už Juventa kráľovala na palubovke. Zlínu ubúdali sily. Štvrť hodinu pred koncom slovenský majster vyhrával o 8 gólov. Myslím si, že stále sme naozaj ťahali dopredu a branili sme. Takisto nám pomohla ľudská v brane a celý čas sme makali na plno. Domáci tým ukázal pestrú útočnú hru, presadil sa kolektívne, takisto však aj po individuálnych akciách. V posledných minútach Michalovce pohodlne zvyšovali svoj náskok. Napokon vyhrali nad Zlínom 35-21. Juventa sa tak už po šiesty krát stala víťazom Interligy. Zároveň obhájila prvenstvo z minulého ročníka. Prvé miesto je ale zaslúžene v michalovských rukách. Veď počas väčšiny sezóny boli Zemplínčanky na vedúcej priečke. Je pravda, že možno same sme si to trošku dokafrali a znepríjemnili, ale ako som povedala pred možno mesiacom, ako Boh dá, tak bude a tak to nakoniec aj skončilo. Otočilo sa to na našu stranu. Juventa si znepríjemnila život hlavne po nečakanej januárovej remíze v Písku. Situácia sa zmenila dve kolá pred koncom. Dovtedy vedúci Most remizoval v Partizánskom. Juventa v tomto kole doma vyhrala nad Šaľou. Vrátila sa na čelo tabuľky, kde už zostala do posledného kola. Súťaž napokon vyhrala s trojbodovým náskokom pred Mostom. O prvenstvo ale Juventa bojovala až do záverečného kola. Každý titul je zvláštny, každý titul si treba bojovať na ihrisku a je jedno, či sa dosiahne skôr alebo neskôr. Myslím si, že tento bol zvláštny, áno, aj preto, že sme vybojovali v poslednom kole, ale pekné bolo, že sme vyhrali doma. To je super na tom všetkom. Víťazný kolektív dekorovali riaditeľ súťaže VHL Jiří Konečný, prezident Slovenského zväzu hádzanej Jaroslav Holeša a viceprezident zväzu Pavol Palša. Cez posledný aprílový víkend čaká na Juventu slovenský pohár. Výhodou je, že dejiskom tejto súťaže bude Chemkostav Arena. Podrobnejší program zápasov bude už v dohľadnom čase zverejnený na webovej stránke Juventy. No a v máji už príde na rad národné play-off. Jediným cieľom Michalovčaniek je obhajoba slovenského majstrovského titulu.